Aj keď v Žarnovici tradičné, no tento rok niečím výnimočné. Deti neupálili len Morenu, ale aj jej partnera. Piatý ročník, taký pravidelný piatý ročník vynášania Moreny, tohto krásneho ľudového zvyku, sme dneska obohatili tým, že sme s kolegyňou premysleli, že aby tá Morena nešla dolu potokom sama, tak jej urobíme takého partnera, ktorého sme nazvali, že je to Moreniak, hoci má v iných oblastiach svoje meno, ale my sme ho len tak pridali k nemu. No a myslím, že sa tešili aj deti, že to vyšlo ozaj ako uliate, ako sa hovorí, že to slniečko nám vyšlo, že nám počasie prijalo a že sme, dúfajme, že naozaj s tou Morenou nám už ona odišla a jar príde. Niečo pred desiatou sa vybral celý prvý stupeň, teda vyše 200 detí, cez mesto ku Kľakovskému potoku. Pridali sa k ním aj malí škôlkári, no cestou si urobili ešte krátke prestávky v parkoch. Na toto krásne miesto, kde slniečko nás naozaj víta s takým úžasným hrejivým lúčikom. A určite viete, prečo sme sem prišli. Však viete prečo? Vieme. Prečo? Ideme páliť Morenu. Morenu páliť. Ja prežívala, desinu ja tak toho No a po týchto prekáračkách nasledoval klasický rituál. Najprv vyzliekanie a potom podpálenie Moreny a Moreniaka. Obidvaja za skandovania detí skončili v potoku. My zapálili a hodili sme ich do vody. My sme ich dneska hodili do potoka, aby už nebola zima, ale jar a leto. Tento ľudový zvyk chceme ďalej pokračovať ďalej a vždy si ho pripomenúť, pretože je to pekné a hlavne dôležité, aby deti nezabudli, čo sa v minulosti robilo, čo robili naši starí rodičia a vôbec našu ľudovú kultúru, ktorá je veľmi krásna. A je potrebné ju rozširovať, pretože máme pocit, a hlavne ja, že zaniká. Málo sa jej venujeme a keď tak veľmi jednotlivo a je to škoda. Je to veľmi škoda, až sa, by som povedala, že to hriech pre Slovákov, že to tak upadá.